Čo to má znamenať? Počúvam. Kde je tovar, čo? Ich prinúti všetko priznať. Len ma na nich pustí. Hovorte, kde je tovar? Hovorte, lebo prestaň, sa neudržím! Prestaň, Ivo, prestaň! Čo ste robili v lese s hlinou? Čo? Cvičili! Cvičili ste? Áno! My takto bežne zobereme vak, nasypeme tam zeminu a ideme do lesa. Kardio. No, cvičíme také, Milko, však? Áno, áno, samozrejme to. Minimálne raz za týždeň my so ženom si takto vybehneme. Áno, a niekedy si tam naložíme kamene, ale na to len tak. Čo, kamene? Raz sme mali normálne ten poklop od kanála. Áno, jak ninja. Čo sa mi tu snažíte nahovoriť, čo? Čo nahovoriť, čo? Prečo by sme klamali? Prisám ti na svojho otca. Hovoríme tie pravdy. Ale však my sa potrebujeme udržiavať vo forme. My nechceme skončiť ako chudák Jerguš. Viete, ako skončil Jerguš? Áno, áno. My to vlastne bereme ako hasičské cvičenie. Áno, áno, však tieto vaky my to berieme v zásade ako hasičské vaky. Áno, áno. Hasičské. A vy tu nám chcete prišiť pašovanie? Čo, pašovanie horšie? Krádež zeminy. Dobre, stačilo. A Julko vás teraz prinúti otvoriť ústa a povedať kompletne všetko. Ja ho zaviem. Myslím na vaša. Ale vy... Choď za dvere. Ale... Choď von. Nefňukaj, choď von. Tak to znamená, že môžeme ísť domov? Nie, domov pôjdete, až keď ja poviem, že idete domov. Sete tu a ani sa odtiaľto nepôjdete, jasné? Žena, kde je šafrán? Kde sa tu nabrala tá zemina? Milko, aj keby si ma zabil, ja neviem, čo sa deje.